Dobrý deň, milí kolegovia, či sa počujeme? Áno, počujeme sa. Keď môžete, tak prezentáciu by som poprosil. By ste zošerovali. Kým sa nahráva prezentácia, ja by som sa rád poďakoval svojej kolegyne, pani Olene Majster, ktorá krátko povedala o práci, ktorá aktívne beží na ministerstve v rámci národného, v rámci našej práci. Chcem povedať, že teraz sme na štádiu, verím, že finálnej. To, čo hovorila pani kolegyňa, sa týka otázok mitigácie. Teda otázok mitigácie. Prečo teraz o tom hovorím? Pretože, viete, ja som veľmi pozorne počúvala prezentáciu pani Škultetyho a bolo pre mňa zaujímavé vidieť, akým spôsobom teraz sa v slovenskom jazyku sa používa slovo zmiernenie alebo to mitigácia. Mám veľmi rada slovenský jazyk. Je tam menej cudzích Slovákov v ukrajinčine a niekedy sme mali problém, ako preložiť do ukrajinčiny slovo mitigation. A bohužiaľ sme si to preložili tak, ako sme to preložili, teda zmierňovanie alebo zmierňovanie dopadov. Z prezentácie pána Škultetyho vidím, že v slovenčine sa používa slovo mitigácia. Asi to naozaj bolo ťažké preložiť a sa používa to slovo. Asi je to správne. Prečo? Preto, keď hovoríme o zmierňovaní dopadov zmeny klímy, tak spravidla sa to nejako nelíšie od slova prispôsobenie a preto chcem upozorniť na fakt definície, aby teda mitigácia alebo zmierňovanie dopadov sú opatrenia na zmenšenie emisie skleníkových plynov. Najlepšie, ja by som to preložil do ukrajinčiny, ako prevencia alebo spomalenie zmeny klímy, pretože tá zmena klímy je, ale s tým nič neurobíme, ale adaptácia je niečo iné, je to prispôsobenie tým zmenám, ktoré sú teraz. Takže teraz ja budem používať slovo mitigácia na to, aby sa to neplietlo s pojmom adaptácia. To je prvé. A po druhé som si pozrel, že v slovenčine naši kolegovia používal zmena klímy. Je to správne, lebo u nás často hovoria v Turali zmeny klímy. Nie je to správne, lebo tých dôsledov dopadov môže byť veľa, ale zmena klímy je to jediný globálny proces. Ja sa ospravedlňujem za taký úvod do mojej prezentácie, ale chcel by som, aby sme hovorili v jasnom, zrozumiteľnom jazyku. Čo sa týka adaptácie, viete, že pred vypracovaním strategických dokumentov z adaptácie sme začínali s tým ešte pred 8-9 rokmi, ale asi vtedy tak čas bol, dôležité boli iné veci asi, ale teraz je to veľmi aktuálna otázka u nás. A keď dovolíte ďalší slajd. A bolo to predvídané rôznymi normatívnymi dokumentmi. Táto stratégia, myslím, taký ako posledná bola na jedenie prezidenta na vypracovanie stratégie environmentálnej bezpečnosti a adaptácie na zmenu klímy. Na tomto slajde sú tie dokumenty, v ktorých ide o vypracovanie tejto stratégie, posledné rozhodnutie vlády a ešte jeden nariadenie prezidenta, ktoré boli prijaté asi pred 3 týždňami. Ďalší slajd, prosím. Práca na príprava tohto dokumentu, ešte raz chcem hovoriť, že je to prvý strategický dokument týkajúci sa adaptácie na zmenu klímy.
ktorý sa vypracoval na Ukrajine. Je to náš prvý krok v tomto smere. My plánujeme ešte o ňom hovoriť po schválení ešte každé 3-4 roky, ale pri jeho príprave aktívne bol použitá skúsenosť európskych krajín, Európskej únie. A nám pri vypracovaní tohto dokumentu aktívne pomáhali v rámci projektu Euroclimate. Bola pracovná skupina vytvorená, mali sme konzultantov, expertov, odborníkov a chcem povedať, že v priebehu 5 mesiacov práce na tejto pracovnej skupine, do ktorej patrilo viac ako 150 predstaviteľov ústredných výkonných orgánov, vedcov, podnikateľských subjektov, mimovládnych organizácií a po takých zdlhavých diskusiách my sme zverejnili ten dokument a teraz je vlastne v procese schvaľovania a zároveň sme začali vypracovať akčný plán k tejto stratégii a pre nás je veľmi zaujímavá skúsenosť, o ktorej hovoril pán Škultety v svojej prezentácii. Ďalší slajd, prosím. Stratégia zameraná na vykonanie záväzkov Ukrajiny na základe rôznych dohôd. Je to ciele udržateľného rozvoja, Parížska dohoda, rámcový dohovor OSN o zmene klímy, základné princípy štátnej ekologickej politiky, konvencia OSN o boji proti šíreniu sucha a tak ďalej. Ďalší slajd, prosím. Štruktúra stratégie asi je štandardná, je podľa tých požiadaviek, ktoré máme na Ukrajine, asi sa málo líšia od podobných požiadaviek v iných krajinách, asi aj na Slovensku. Je to všeobecná časť, opis problému, ktoré musia byť riešené, cieľ, princípy, termíny realizácie, úlohy, cesty, monitoring, kontrola, očakávané výsledky a samozrejme tie zdroje a finančné zdroje, ktoré sú potrebné na jej realizáciu. Ďalší slajd, prosím. Na tomto slajde vidíme základné rizika národnej bezpečnosti v súvislosti so zmenou klímy. Všetky tie rizika sú v stratégii. Nie je to asi to najhlavnejšie. My ešte stále máme málo štúdií venovaných skúmaniu tejto otázky. Dnes na Ukrajine sa aktívne realizuje projekt z podpory Svetovej banky, ktorý už sme vykonali prvú etapu, sme absolvovali. Tam je prognoza tých scenárov, ktoré očakávajú Ukrajinu v najbližších 80 rokov do konca storočia a tiež rizik, ktoré spôsobuje zmena klímy na také zraniteľné sektory ako poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a sektor ochrany zdravotníctva. Nemáme dostatočné množstvo takých štúdií, ale veríme, že prijatie tejto stratégie a akčného plánu nám pomôže alebo nejako spôsobí, že práca v tomto smere bude aktívnejšia. Ďalší slajd, prosím. Ktoré sektory alebo ktoré prvky sme zapojili do tejto stratégie? Sú to pobrežné zóny, je to biodiverzita, vodné zdroje, energetika, verejné zdravie, lesné hospodárstvo, mesta a miestne komunity, rybné hospodárstvo, poľnohospodárstvo a pôdy, doprava, infraštruktúra a cestovný ruch. Jeden z tých komponentov doprava a infraštruktúra je vlastne hlavný cieľ a venujeme väčšiu pozornosť aj v rámci tejto konferencie. Na tom ešte budem bližšie hovoriť. Ďalší slajd teraz, prosím. My máme viaceré tzv. Medzisektorové problémy, ktoré
ktoré tiež sú určené v tejto stratégii. Je to nedostatočná úroveň prevencie klimatickým ohrozeniem. My riešime tak tie problémy bodovo, keď vzniknú. A nepracujeme na ich prevencii. Tiež je to absencia systému sektorálnych a medzisektorálnych výskumov, o čom som už spomínal. Tiež nedostatočná medzirezortná spolupráca, nedostatočná úroveň integrácie do sektorálnych a regionálnych miestnych programov rozvoja. Vlastne toto by sme mali odstrániť pri vypracovaní stratégie adaptácie na zmenu klímy na príklade Zakarpatskej oblasti, čiže zapojenie tej adaptačnej stratégie do regionálnych a miestnych rozvojových programov je to, čomu sa teraz budeme venovať. Ďalší slide, prosím. Pokračovanie tých problémov, je to nedostatočný rozvoj technické základne, nekoordinované vedecké štúdie, oni máme, ale nie sú dobre koordinované. Tiež asi je nedostatok kvalifikovaného personálu a samostatne jedna z dôležitých je nedostatok finančných a ekonomických mechanizmov. Ďalší slide, prosím. Hlavný cieľ stratégie, ešte raz chcem povedať, že je to prvý strategický dokument na Ukrajine v oblasti adaptácie na zmenu klímy, preto si dávame cieľ zmenšenia dopadu zmeny klímy za účelom zvýšenia ekologickej bezpečnosti na Ukrajine práve v procese zmeny klímy. Cieľe sú zlepšenie adaptačnej schopnosti a udržateľnosti, vytvorenie organizačných predpokladov a vedecko-metodického sprievodu realizácie štátnej politiky, podpora vypracovania, zapojenie opatrení na zmeny klímy do národných, regionálnych miest, sektorálnych politik a tiež zlepšenie systému vzdelávania a povedomia medzi verejnosťou. Ďalší slajd, prosím. Tu vidíme prvoradé úlohy stratégie. Ich je dosť veľa, ale ja by som tak hovoril o tých najdôležitejších, o tom, čo sa týka práve nášho dnešného webináru. Je to počítanie s existujúcimi dopadmi zmeny klímy do rozvojových programov. Ďalší slajd, prosím. Očakávané výsledky, je to lepšie odôvodnenie prijatia alebo rozhodovania. Očakávané výsledky, tiež by sme chceli mať stále medzinárodné rokovanie na prípravu a realizácii cezhraničných projektov na adaptáciu na zmenu klímy. Tiež integrácia opatrení a prevencia zmeny klímy a adaptácie na ňu. Ďalší slide, prosím. Samozrejme, že sú to aj vedecké štúdie a hodnotenie zraniteľnosti v rôznych sektoroch alebo v rôznych skupinách obyvateľstva, finančné ohodnotenie príslušných opatrení a ich realizácie. Ďalší slide, prosím. Veľmi krátko, mali sme takú štúdiu spolu s našimi kolegami. Sme robili takú štúdiu a zistilo sa, že viac ako 80% obyvateľstva miestnych komunít a miest súhlasí s tým, že zmena klímy je vážny problém na Ukrajine dnes. A veľmi zaujímavé bolo, že aj až takmer 60% súhlasia s tým, že boj so zmenou klímy
a príslušné, povedzme, zelený rast bude súvisí s ekonomickým rastom na Ukrajine. Ďalší slajd, prosím. Naši kolegovia z ministerstva infraštruktúry, už o tom niečo hovorila moja kolegyňa, čo sa týka dopravnej stratégie, chcem povedať, že minulý týždeň bol schválený akčný plán na realizáciu tejto stratégie. Keď teraz hovoríme o vplyve zmeny klímatu na dopravnú infraštruktúru, tak najväčšie ohrozenie je zvýšenie počtu dní, z horúcich dní, ktorí spôsobujú ničenie a deformáciu dopravnej infraštruktúry alebo požiare na svahoch železničných tráti, poškodenie elektronických alebo signálnych vybavení, deformácia asfaltového koberca, mostov, väčšie náklady na energiu za účelom ochladenia, klimatizácie dopravných prostriedkov. Ďalší slajd, prosím. Prívalové dažde. Je to, ničí sa infraštruktúra v súvislosti s tým, že nie sú adaptované na to tunely a kanalizácie. Teraz nedávam bokom tú dopravnú inštruktúru, lebo to celé súvisí. Ďalší slajd, prosím. Toto sa možno týka viac námorníckeho, vodného dopravu. Na Zakarpatsku ten problém nie je aktuálny, ale v regióne Čierneho mora máme aj tento problém. Ďalší slajd, prosím. Vplyv na budovy, to je to, čo vlastne bezprostredne každý rok, skoro každý rok sa s tým stretneme v Zakarpatskej oblasti. Je tu veľmi nepríjemný ukazovateľ to, že v rámci záplav vzniká problém chemických a biologických znečistení objektov, v ktorých sa nachádzajú tie látky. Keď sú vytopené tie budovy, tak sa tie látky dostanú von. Ďalší slajd, prosím. Posledný slajd k doprave a dopravnej infraštruktúre je to, že čo plánujeme v našom akčnom pláne, je to, a budeme o tom hovoriť s našimi kolegami, je to vypracovanie a zavedenie národného akčného plánu z adaptácie v tomto sektore, ohodnotenie zraniteľnosti a ohrozenie pre tento sektor, určenie konkrétnych opatrení pre sektor a revízia štátnych stavebných noriem, lebo je to jeden zo základných prvkov, povedzme, adaptácie na zmenu klímy. Životné prostredie sa mení a tie štátne stavebné normy, ktoré boli aktuálne ešte pred 30 rokmi, treba ešte raz na nich pozrieť, ale o tom asi bude reč neskôr. Ja ďakujem za pozornosť a keď budú otázky, tak ich rád zodpoviem. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Michailovi Čiženkovi, ktorý nám prezentoval veľmi dôslednú analyticko-strategickú prezentáciu. Ja si dovolím tiež zareagovať, a teda povedať aj reakciu pána Škultepyho, ktorý povedal, že v slovenskom kontexte pod mitigáciou myslíme zmierňovanie príčin zmeny klímy a pod adaptáciou rozumieme prispôsobovanie dopadom zmeny klímy.